Skupinka. Ja vás zdravím a ďakujem vám, že pozeráte moje videjka a ďakujem vám za laječky. Dnes sa pozrieme na situáciu, čo sa tu bude diať medzi vami dvomi. Smrť, prvá karta, desiatka palíc a milenci. No, pozrieme sa na to. Tu sa niečo medzi vami odohralo, nejaký koniec. Koniec sme z toho smutný, ako keby nebola medzi vami odozva. Niečo, čo sa skončilo, komunikácia alebo žiadne impulzy ste nezostávali a vy sa trápite. Vy ste takto tu utrápení, neviete, čo si máte myslieť. Mám sa tomu brániť alebo mám sa tomu podať, bojím sa, tu sú strašné strachy. Milenci karta. Je tu stále zamilovanie do toho muža, alebo keď ste muži, tak si to môžete prehodiť na tie ženy. Túžite niekoho držať ruku v ruke a viac menej túžite aj po tom sexuálnom objatí, ale momentálne sa cítite desiatka mečov porazení. Ako keby ste sami niečo spackali, alebo že nemáte už odvahu bojovať. Už ste to proste vzdali. Palicová kráľovna. Ako keby mi tu zase išla tá ženská prísna energia, čo znamená, že už som dosť, už sa nebudem trápiť. Hej? Už nebudem, už to nechám tak, ako to je ďalej mečové eso. Máme tu ale víťazstvo. Desiatka minci. Máme tu víťazstvo, že niečo chceme zabojovať a niečo nad tými zlými energiami vyhrať. Je tu niečo, o čom sme sa my sami rozhodli. Áno, my sme už povedali a dosť, ukončíme to, nebudeme sa ďalej trápiť. Pozrieme sa ďalej, čo tu je. Rozhodovanie. O niečom sa budeme rozhodovať. Pozrieme sa, nad čím sa budeme rozhodovať. Nad tým, že odídeme z tej situácie a že už sa na to vykašľame. Už uzavrieme boje sami so sebou a vlastne už pustíme to k vode. Mincová kráľovna. Niečo chceme mať isté. Niečo chceme mať isté a spokojné, aby sme sa cítili. Keď sa oslobodím od toho trápenia, tak budem spokojná, budem naplnená alebo spokojný. Môžete si to prehodnotiť. Je tu palicové páža a voz. Pre niečo si ideme. Viac menej pre niečo si tu ideme. Pozeráme ďalej. Je to hviezda. No, takto. Niečo sme ukončili alebo uzatvorili a ideme ďalej. Musím to skryť, je to tu také chulostivé. Ideme si pre niečo, čo nám prichádza. Hej, je tu ten voz. Niečo nám krásneho prichádza. Je tu tá hviezda. Pustovník, je tu ale dlhšia doba čakania. Nebude to hneď, ale bude to trvať. No, mák. Zázraky sa dejú. Je to ešte neodhalené, áno, ale tie znamenia nám prídu, lebo ten mák ukazuje, všímaj si znamenia, pozoruj a nezahadzuj všetko tak, ako si ty myslíš. Nebojuj s tým, nechaj to prirodzene plynúť, áno. No a už tu máme ponuku. Nejakú, môže to byť vzťah, môže to byť práca, ale bavíme sa viac menej, tieto výklady mi ukazujú o vzťahu, že na niečo čakáme, na nejakú ponuku, že už by sme to aj prijali, už by sme sa aj odhodlali, áno. Ale je tu veľké pokušenie, túžime po tom osobnom kontakte, dotykov a po rodine, áno. Chceli by sme aj založiť rodinu. Je tu niekto, kto možno má aj deti. Áno. A máme tu osmička pohárov.
My sa tu vydávame na cestu, ale ešte nevidíme, čo nám prichádza. Áno, lebo ešte tie poháre nie sú naplnené. Je to v tajnosti, čo nám prichádza. Je tu nejaký mladý muž. Je tu niečo, čo nám naozaj prinesie niečo, ale máme to napol ešte držíme. Ešte tak váhame. Sme ochotní mať nový vzťah, alebo nie. Ešte také sme... Pochybnosti sú tu. Niekedy si pravím, že sme ako blázon, ale tá minulosť nás tu drží, že sme boli sklamané, že sme boli naozaj veľmi ublížené tu, že naozaj sme dostali aj podraz do chrbáta, alebo do srdiečka teda, hej. A viac menej máme tu veľmi veľa ste si naložili v minulosti, naozaj. Je tu dosť veľmi ublížené vám a chceli by ste tie svoje poháre všetky naplniť, ale neviete, ako to máte urobiť. Či sa tomu máte odovzdať, alebo nie. Ideme sa pozrieť ešte ďalej. Veľakňaz a mečový kráľ. No, niekto je tu nedostupný. Niekto je tu nedostupný. Je tu mečový kráľ. Ten je taký, že má istotu, že je naozaj pevný, rozhodlý a je taký naozaj usadený a že naozaj je taký aj ochraňateľský. Je tu nejaký muž, ktorý nás chráni, tu miernosť, môže nám niečo ponúknuť, ale zároveň máme tu aj mincového kráľa. To znamená, že tento muž je aj finančne zabezpečený. Istota. Istota v tomto muži je tu. Že nám môže ponúknuť, dať to, čo my potrebujeme. Finančne istotu, domov, zázemie. Pozrieme ďalej. No, koleso šťastia. Je to osudom dané. Takže je to tu osudom dané, miláčikovia, a slnko. Posledná karta. Takže to, čo ste prekonali, vlastne to, čo ste prekonali, tú minulosť a prekonáte, tak viac menej tam ide do života úplne nový vzťah. No, máte tu ponuku. Máte tu ponuku, že môžete niečo získať, ale ešte váhate. Nebude to hneď, ale bude to... No, a zase mi vyšiel mincový kráľ. Tu je tá istota. Ale budete žonglovať medzi tým. Je tu sila na to, budete sa rozhodovať. Budete sa rozhodovať, zlatučka, či to príjmuť alebo nie. Budete premýšľať o tom. Hlavne tie ženské energie sa mi tu ukazujú, že sú na pochybách. Ale je tu víťazstvo, vy sa rozhodnete, že vy sa samé rozhodnete, že áno. Čo sa týka tých vzťahov, no, milenci mám tu viac menej. Takže držím vám palce. Nech vám to dobre dopadne, ale chce to čas. Chce to naozaj čas vyčkať na tú ponuku a neponáhľať sa. Aby sme niečo sa neponáhľali, aby sme niečo naozaj nepokazili. No a tu je šťastné víťazstvo potom. Takže malo by vám to dopadnúť dobre, je tu stretnutie s tou osobou. Takže vyhnite sa tej minulosti a zabudnite na to, čo bolo a viac menej, samozrejme ste opatrní, ale viac menej dávajte šancu nové príležitosti. Majte sa dobre. Čau, čau.